Keď slnko zasvieti na ten panel, tak vyrába prakticky elektriku. Sme v tom najvýchodnejšom bode Slovenska, v Novej Sedlici. Tí naši starky žili v dobách, keď sa naozaj ich život riadil podľa toho slniečka. Je to zaujímavé, bežne si to človek neuvedomí, že počas roka má tých východov slnka 365. Ak si to zrátame od tých našich prijímateľov, ktorí majú nad 90 rokov, tak naozaj sú tie čísla 30 000, hej, a viac. Naozaj už prežili kus života, videli tých východov veľmi veľa. O 3:00 stávalo do roboty, 3:30 na autobus, na družstvu. Zaspívalo, tancovalo a skoro každú nedeľu bola zabava tu u nás. Na zabavu a ráno treba ísť skosiť. Joj, tata, toto. A to džani kúkajú do neba? Má ho tu aj na foteno. No. A Ferko. Ferko. No, krásny. Lampu na petrolejku sme mali. Keď slnko zasvieti na ten panel, tak vyrába prakticky elektriku. Tak budeme najvýchodnejším bodom, kde zo slniečka budeme vyrábať elektrickú energiu. Ide sa čím ďalej, tým modernejšie. Neviem, dokedy na dynamo, čo mali, na vietri, dynamo krutilo, to vyrábalo elektriku. Tak za to môžeme teda poďakovať spoločnosti Východoslovenská energetika, ktorá v rámci tohto projektu si náš domov vybrala na túto kampaň a takisto nášmu Prešovskému samosprávnemu kraju, ktorý veľmi operatívne poskytol súčinnosť a umožnil výmenu strešnej krytiny, ktorá technicky umožnila inštaláciu týchto panelov.